Čaute, takže po dlhšej dobe sme tu s novým vlogom, po takej, čo ja viem, aj mesiac a pol, kedy sme mali posledné preteky v Nemecku, kde sa mi darilo. A čo som robil? To je otázka. Robil som to, že som si vlastne pripravoval vlastnú školu pretekárskej jazdy, ktorú vlastne predstavíme čoskoro. Takisto som si na túto školu pripravoval aj pretekárske auto, ktoré tiež predstavíme. A v neposlednom rade som sa pripravoval na ďalšie preteky, ktoré budú v Thajsku, takže už budúci víkend odchádzame. Dneska som bol pozvaný na jednu veľmi unikátnu vec na pretekárskom okruhu v Rakúsku v Bruku, kedy budem pretekať proti jednému známemu športovcovi, no a proti ktorému uvidíš už o pár sekúnd. No a nie je to Števo Ajzele, nádejný. Beznádejný. Známy komentátor. Čo ty tu robíš, povedz? To je asi znamenie. To je znamenie, pretože tu robíme promo pre záver sezóny na Šport dvojke, pretože Hamilton versus Vettel bude to veľká dráma. No a pozvali sme si teba, Maťko, spolu s Ľubom, a som veľmi zvedavý, čo na tých motokárach predvedieť. No a keď už povedal meno Ľubo, tak vzhľadu môžeš vidieť Ľubo Višňovský, vlastne známy to motoršportový nadšenec, a proti nemu teraz budem jazdiť prvýkrát na 125-ke radičke, takže veľmi sa to teším. No. Podotýkame, že Ľubo je bez hokejovej výstroje, aby bolo jasné. Ale aj tak je veľký. Ale vraj rýchly. Hente ramena, tej prsa. Tak jak sa akože snaží, vieš. Čiže neprovokuj ho, lebo dostaneš krošček a 5 plus dekazer. Ale tak ideme na to, no. Inak všimnite si, ako sa Ľubo poctivo pripravuje, homola, nič, ako pohoda. A pritom boli sme na obliadke trati a tak toho triasol, že možno prehrať. Teraz akože sa tvári, že nepočuť. Ľubo, poď sem. To je Ľubko, známy motor, športový nadšenie, tak som povedal. A motor... basketbalista. A že vraj, často jazdíš na motokarách, ako to je možné? Prečo vlastne jazdíš na motokarách? Tak samozrejme, baví ma motošport, tak začal som úplne zle, začal som hneď závody okay. Okruhové, nie, hokej už je za nami, dá sa povedať, a začal som vlastne GT-čkové auta a bolo to dosť rýchle na začiatok a vlastne vynechal som takéto, ak by ste začínali všetci proficiáci na takomto niečom a samozrejme mal som aj jednu veľkú nehodu, potom som to nejak stopol, lebo aj ešte som aj hokej klub mi dal obrovský zákaz a pokuty a blbosti, takže tak som to stopol nejak a potom som dostal darček od jedného najlepších kamarátov mojich, takéto niečo, a začal som na tomto jazdiť a začalo ma to baviť, tak chodím si troška ten adrenalín, potrebujem ešte stále z toho športu a toto je jedna z vecí, ktorý ma veľmi baví. Pekne. No a neplánuješ nejaké preteky alebo? Budem musieť, ale tak minulé, koncom leta som začal minulý rok a teraz som bol, ja neviem, 6, 7, 10 krát a už sa patrilo. Už by sa aj patrilo niečo, zatiaľ nejaká amatérska séria, lebo minimálne 2-2,5 sekundy na tých profíkov strácam, takže. Pekne. Ale nie je to jedno, musím povedať. No a keďže ty ako hokejista už bývalý, tak vieš, ako je, no nie že finančný, ale hlavne fyzicky náročný ten hokejový šport. No ale ako to zrovnaj s tým motoršportom alebo s tými motokárami, aké to je? Tak v prvom rade môžem už zrovnať aj GT-čkové auto s týmto, alebo som jazdil aj na placke aute, takže placka vlastne otvorená, aby vedeli, kde o čo ide. Takže na nejakej zemiakovej placke. Nem, ale dal by som tým, nevadí. Ale tak môžem povedať, že keď som toto jazdil, tak samozrejme vidíte tu chrániče, rebra strašne neskutočne bolia. Ako neskutočné, ne že veľké gečka, ale sú tam veľmi, veľmi, veľmi silné tie preťaženia v zákrutách, lebo to drží neskutočne. A môžem povedať, že som bol sfaraný jak bani, keď som z toho vystupoval. A človek si myslí, že môže jazdiť hodinu, dve, nie, to 10 kol, 5, 15 a ide dole a musí si odvyknúť. Samozrejme, keď nejsi zvyknutý, tak
si pamätám, keď som začínal, tak toto, tieto zápestia, predlaktia som, to bolo normálne, som mohol, to bolo aj kovadlina tvrdé, čiže mohol som kovať. Takže v hokeji si to veľmi nevyužíval zrazu niektoré svalové partie? To je úplne iné svaly, úplne všetko iné zapája, že samozrejme to je len o tréningu. Ale predsa tam možno ešte nejaký tvoj spoluhráč alebo partiaci z hokeja, ktorý je taký, taký fanda? Tak to Majo Gaborík je veľmi známy tým a myslím, že on nejako, myslím, že aj 125-ky jazdil, keď bol mladší. Otec mu pomáhal, v tom si pamätám a má rád tiež rýchle autá, ich má pár kúskov doma. Takže Majo Gaborík a viem, že Maťo Hrivík tam stále pozera nejaké rýchle autá, volá mi, že či čo myslíš, že toto auto, tamto, a hovorím, vieš čo, ako ja už cestné autá nejak neriešim, čo mi sedí, lebo na tých cestách to je nebezpečné, ako samozrejme je pekné mať dobré auto rýchle, ale treba bezpečné, to predsa je to premávka, musíš držať pravidlá a radšej idem na tie okruhy. Dobre, tak poďme na to teda vyskúšať a vymerať si sily. Som zvedavý, veľmi som zvedavý. Sranda, to je sranda. To bude. No máme po troch 20 minútovkách alebo 15 minútovkách za sebou. Ako máš vidieť, celkom som zničený, pretože po 6 rokoch v motokare a ešte k tomu radičke 6-kolatovej, 47 koní. A rebra ma bola, ale akože veľmi dobrá skúsenosť, super zábava. A je to veľmi dobrá príprava na preteky. A zľubo sme si pekne zapretekali. Napríklad mladý kde. Bola paráda, jednoducho super. Ľubo, povedz, aké to bolo? Perfektné, ja som rád, že si prijal ponuku, pozvanie. Ja, ďakujem že, za pozvanie. Že si prišiel zajazdiť, som niečo pochytil v zákrute, jak si pekne išiel, takže znova som sa niečo naučil. No a dúfam, že sa ešte uvidíme. Tak to verím, jednoducho, veľmi dobrá skúsenosť na tej 125-ke, fakt ja som prvýkrát išiel a super. Som zničený, budem ešte pár dní určite, ale akože výborné, výborné. A som rád, že holduješ to motorsportu. Ako veľmi, veľmi ma to chytilo a ja ťa sledujem, keď mám šancu, aj keď dávaš live streamy, tak si to pozerám. Vieš, že tvoj najobľúbenejší okruh je SPA a teraz vlastne formula, od dneska začínajú tréningy v SPA, tak a viem, že ty teraz odchádzaš do Thajska, máš ďalší pretek a budem sa snažiť ťa pozerať čo najčastejšie a hlavne dúfam, že toto aspoň nejaký ten tréning ti pomohol a zrýchliš sa aj nám. Ja to tak verím, tak teraz bude všetko pomalé. Určitej motokare všetko pomalé a tak teraz mám pár dní na oddychu do Thajska, tak dúfam, že to rebro nejako to prežije, ale akože super skúsenosť. Blahoželám k víťazstvu. Ďakujem pekne. Aj tak som spokojný, že som druhý z dvoch. Ja som spokojný.